Novú predajňu poctivých potravín otvorili v Spišskom Hrhove začiatkom februára. Zákazníci v nej nájdu kvalitu, ale aj poradenstvo. Poctivé potraviny priniesli do obce Bardejovčania. Credenz sú poctivé potraviny, ktoré vznikajú úplne náhodou. A niekedy zhruba pred rokom a pol, keď sme s priateľom vlastne cestovali po Srbsku, tak sme si uvedomili, že stále keď máme na niečo chuť, tak si kupujeme letenku a cestujeme niekam. A keďže ja som v tom čase žila ešte v zahraničí a chcela som sa na dlhú dobu už usadiť na Slovensku, povedali sme si, že všetko to, čo nám chutí, sa budeme snažiť priviesť do Bardejova, kde teda žijeme, na Slovensko a snáď pokúsiť sa nájsť to medzi slovenskými dodávateľmi a malými poctivými výrobcami. Sú to potraviny, ktoré sú bez pridaných umelých aróm, umelých farbív, bez konzervantov a bez akýchkoľvek hlúpostí, ktoré v jedle, ktoré konzumujeme, nemá čo robiť. Preto sme oslavovali hlavne malých výrobcov, ktorí robia veci skutočne poctivo a nezáleží nám len na tom produkte, ale aj na tých ľuďoch. Jedna zo základných vecí, na ktorých pracujeme, je ten prístup. Vieme, čo predávame, vieme, prečo to tam máme a poznáme pridanú hodnotu daných vecí. Vedenie obce hľadalo možnosti, ako využiť budovu bývalej drevenej predajne syrov na Komenského ulici, ktorá bola už približne rok nevyužívaná. Keďže Hrhovčanov zaujal koncept poctivých potravín, ktorý Bardejovčania odprezentovali počas podujatia Hrhovské čudá a zábaviská, voľba padla práve na Credenz. Predajňa spadá pod obecnú firmu Hrhovské služby, v ktorej sa opäť podarilo zamestnať človeka z obce. Zamestnali sme tu vlastne jednu osobu, našu Danku, na ktorú vlastne máme príspevok z úradu práce. Sortiment hrhovskej predajne Credenz je bohatý. Na svoje si prídu milovníci kvalitných aj zdravých potravín. Vínko máme tu od 3 výrobcov, sú to malé vinárstva s väčšinou z okolia Moravy, takže je to Naturviny Patrik Staško. Patrik Staško je východniar z obce Vinné, ale keďže študoval na Morave, tam ostal žiť a robí so svojou manželkou skvelé vína pod značkou Naturviny. Potom tu máme vínka od firmy Biofricel, je to malé rakúske rodinné vinárstvo, takisto vyrábajú všetko v bioprodukcii, to znamená bez akýchkoľvek chemických prostriedkov a bez akýchkoľvek postrekov, či už pri výrobe vína alebo vôbec pri pestovaní viniča. Potom tu máme vínka od Tonda Gorčíka, je to vínár priamo z Pálavy, takisto malé vinárstvo o 3 ľuďoch, malá kapacita, skvelé víno. Máme veľmi kvalitné sypané čaje. A tu máme čokoládu s obnožkovým perom. Včelička, čo nazbiera peľové guličky na nožkách, je posypaná táto čokoláda s tými guličkami. Mäsové výrobky máme z Popradu Knižka. Sú to slovenské výrobky, slovenské mäsko, klobásky, slaninka, škvárky, huspenina. Veľmi dobré a chutné. Žinčicu, párenice, tradičné maslo slovenské, ovčie jogurty, kozí syr. Detičky nájdu veľmi chutné perníky, ručne robené od Jozefa Ertla, storočná tradícia. Máme tu aj 100% šťavy, aj píre, aj drene. V predajni by svoje miesto mohli nájsť aj lokálni výrobcovia. Keby prišli a oslovili nás, že by sa tu aj miestne produkty mohli vlastne predávať. Predajňu poctivých potravín Credenz môžete v Spišskom Hrhove navštíviť každý pracovný deň od 9. hodiny do 17:30.